Zaslúžila umelkyňa Mária Mačošková sa narodila 30. marca v dedinke Potvočky pri Svidníku. Od roku 1956 až 99 pôsobila ako solistka speváckeho zboru Podukelského ukrajinského ľudového súboru Ukrajinského národného divadla v Prešove, neskôr divadla Alexandra Duchnoviča. Jej talent objavil vtedajší umelecký vedúci súboru pán Juraj Kostiuk. Svojou usilovnou prácou a nevšedným talentom sa vypracovala na poprednú solistku a interpretku ľudových piesní, o čom svedčia tituly Vzorná pracovníčka kultúry a zaslúžila umelkyňa za 30-ročnú zaslúžnú umeleckú prácu. Úspešne reprezentovala rusínske, ukrajinské i šarišské folklórne umenie takmer v celej Európe, Spojených štátoch amerických a Kanade. Od roku 1964 spolupracovala s Brnenským rozhlasovým orchestrom ľudových nástrojov a orchestrom ľudových nástrojov Slovenského rozhlasu v Bratislave, s ktorými vytvorila nejednu úspešnú nahrávku a absolvovala mnohé zahraničné zájazdy. Pieseň v jej podaní aj dnes vyvoláva celú búrku pocitov, vtláča do očí slzy, rozpráva cez krásu melódie. Hovorí sa, že Marienka Mačošková vie dať do pesničky to, čo pesnička potrebuje a niekedy ešte aj viac. Kto ju aj dnes uzrie na pódiu alebo vo chvíle jej voľna, povie o nej. Čierna, skromná dievčina s úsmevom na tvári, veľkým srdcom a ochotou vždy pomôcť v každom prípade. Tomáš Babiak, dramaturg programu. Tomáš Babiak, bývalý člen a spevák Podukelského ukrajinského ľudového súboru v Prešove, pochádza rodom zo Severnej Moravy, žijúci v malej podukľianskej dedinke pri Svidníku. Počas základnej vojenskej služby pôsobil ako solista vo vojenskom umeleckom folklórnom súbere Dunaj. Popri svojom terajšom štátnom zamestnaní, svoj voľný čas rozdáva nielen rodine, ale aj milovníkom ľudových piesní, čo sme mohli vidieť na prehliadkach ľudových piesní ako Makovická struna, Zemplín, Špiva a Hutory, ďalej na slávnostiach kultúry Rusinov, Ukrajincov, Slovenska a na mnoho iných kultúrnych podujatiach. Pieseň ho skutočne očarila. Snaží sa ju pred milovníkov ľudového umenia predniesť s láskou a hlavne srdcom. Magister Ľuboslav Kaliňák, umelecký vedúci speváckej zložky folklórneho súboru Makovica. Thank you.
Príjemný májový deň, milé naše mami, milé staré mami, vážení prítomní. Už niekoľko posledných rokov druhá májová nedeľa patrí vám, mamičkám. V tento deň vám chcú vaše deti vyjadriť vďaku, lásku a úctu za všetko to, čo ste pre nich urobili a stále robíte, oveľa vrúcnejšie a hmatateľnejšie. A jednou z foriem, ako vás odmeniť, je aj kultúrny program venovaný menovite vám, mamičkám. Dnešný program sa však bude trochu líšiť od tých minulých. Hlavnými aktérmi nebudú vaše deti, ale skutočná hviezda folklóru, speváčka ľudových piesní, zaslúžila umelkyňa Mária Mačošková. Skromná žena, matka so srdcom na dlani a so zlatom hrdle, ktorá tohto roku oslávila svoje krásne životné jubileum. A pretože vo Svidníku... v jej bývalom rodnom okrese má nielen svojich obdivovateľov a priaznivcov, ale predovšetkým priateľov a speváckych kolegov, rozhodla sa osláviť svoje jubileum spolu s vami práve v tento sviatočný deň. Skôr však, ako ju pozveme k mikrofónu, radi by sme vám priblížili niekoľko faktov z jej života. Svetlo sveta uzrela 30. marca 1940 v dedinke Potočky pri Stropkove. Aj keď sa narodila v početnej chudobnej rodine, u Mačoškovcov sa stále spievalo. Keď pani Mária skončila základnú školu, musela ostať doma, pretože jej ruky boli potrebné tak na mužskú, ako aj na ženskú prácu. Popri tom si však stále zanotila. Keď sa dozvedela, že v Prešove vypisujú konkurs do podukelského ukrajinského ľudového súboru, nerozmýšľala ani chvíľu. Prihlásila sa a konkurs vyhrala. Tak sa v roku 1956 stáva jednou zo zakladajúcich členov tohto umeleckého telesa. Jej vtedajší umelecký vedúci, doktor Juraj Kosťuk, ktorý sa dnes žiaľ Bohu na nás všetkých pozerá len z nebeských výšin, jej od začiatku veril a tak jej hneď pri prvom vystúpení na prvej premiére dal zaspievať solo. Pani Mária si potom v pulze odspievala poctivo 42 rokov, aj keď mala možnosť prejsť do iného umeleckého telesa. Okrem svojho materinského súboru často spolupracovala s brnenským rozhlasovým orchestrom ľudových nástrojov a vďaka tomu poznala aj mnohé vtedajšie hviezdy českého, ale aj moravského folklóru, ako Jarmilu Škulákovú, Jožka Černého, Annu Hulejovú, Darinu Laščiakovú a mnoho iných vynikajúcich ľudových spevákov. Okrem Broľnu spievala aj s orchestrom ľudových nástrojov Rádio Bratislava, so svetoznámou ľudovou muzikou Eugena Farkaša, ďalej s folklórnym súborom Šarišan, ľudovou hudbou Huci a Jánom Berkým Brenicom. V dnešnej popoludne si zaspíva s ľudovou hudbou folklórneho súboru Makovica a jeho speváčkami, s Tomášom Babiakom, Vladkou Keselicovou, Mirkou Kisuckou a harmonikárom Ladislavom Mackom. Nuž dovolte, aby som teraz k mikrofónu pozvala tohoročnú jubilantku a hviezdu dnešného koncertu, pani Máriu Mačoškovú. V jej podaní si vypočujem. V jej podaní si vypočujeme piesne, ktoré jej prirástli k srdcu, piesne, ktorým vdýchla život a prostredníctvom nich oslovila všetkých milovníkov folklóru. Nech sa páči. Thank you.
Tou zpívánkou bym chtěla všetky mám pozdravit. Mamko moja ľuba, hej, jednu nadivku máš, posmoď hori dolu, posmoď hori dolu. Yeah.
je starý domín, rúčenka mi trepne, točka musím priniesť spáty, potu mi se teple. Dup se, starý dup se, neúťa brechaty, keď je našol teple mi se, takoj líhaj spáty.
Zasadil som po dedičku žitný klas, zasadil som po dedičku žitný klas. Hej, ti nepríde šivá holubienka ešte raz. Hej, ti nepríde šivá holubienka ešte raz. A skazíši holubienka lietala, a skazíši holubienka lietala. Hej, žeši sebe svoje krydelenka zlamala. Hej, žeši sebe svoje krydelenka zlamala. Letala ja, letala ja po polu. Hej, za janičkom i za jeho ličkom, za svoju. Hej, za janičkom i za jeho ličkom, za svoju.
prosia mi rodit, taku frajirku mam sama za mnou chodit. Taku frajirku mam, jak husiar koníčka, len jej prekvitajú na červeno líčka. Len jej prekvitajú na červeno líčka. Prekvitaj, zakvitaj v zahoroci rúža, nechaj sia divčatko z frajíra na muža. Bo jak ty sia budeš na muža fajati, budeš divčatočko horeňko plakati. Budeš divčatočko horeňko plakati.